15. výročie svojho pôsobenia si v tomto roku pripomína spoločnosť Eisman Automotive Slovensko. Pri tejto príležitosti pripravili jej predstavitelia v sobotu 27. júna Deň otvorených dverí. Deň otvorených dverí je koncipovaný ako kultúrno-športové podujatie, by som to nazval. Je pripravená prehliadka závodu na vybranej trase, je pripravená ukážka aut, v ktorých naše výrobky sú používané. Pre deti sú tu pripravené športové atrakcie, samozrejme občerstvenie a je tu aj kultúrny program až do neskorých večerných hodín. Už predpoludním začali prúdiť do areálu holíckej prevádzky návštevníci s radou zamestnancov a ich rodinných príslušníkov, ako aj širokej verejnosti z Holíča i okolia. Hneď v úvode mohli absolvovať prehliadku časti výrobného závodu, jeho výrobných liniek, vrátane tej najnovšej. Sprevádzaní predstaviteľmi spoločnosti sa mohli bližšie oboznámiť s prácou na niektorých pracoviskách i produktmi, ktoré sa tu vyrábajú. Viacerí navštívili tieto priestory poprvýkrát. Niektorým návšteva výrobných hál pripomenula ich pôsobenie vo vtedajších lanárskych a konopárskych závodoch. Tak páči sa mi to, viem, kde pracuje, ako pracuje a ako sa vlastne vyrábajú tie opierky a všetko. Vypadá to jednoduše, ale jednoduché to určite není. Zaujalo vás niečo? Vedeli by ste si predstaviť, že by ste bola zamestnankyňa tejto firmy, tejto spoločnosti? Ja myslím, že určite jo, všetko sa naučíme. Dá sa to naučiť. Pred 15 rokmi to začalo menšími dielami a teraz čím ďalej postupom času ešte drahšie autá sa robia, ešte kvalitnejšie a náročnejšie na pracovnú silu. Aké pocity vás teraz sprevádzajú? No tak, nostalgia. Za pracovnými kolektívmi, za ľudí, ktorých tu človek poznal. Niektorí som teraz postretal, sme si ruky popodávali. Dobrý pocit je to. Celodenný program ponúkol množstvo zábavy pre návštevníkov všetkých vekových skupín. Viditeľne však potešil najmä tých menších, pre ktorých boli pripravené rôzne atrakcie, hry a súťaže. Rodinou celou sme, to je s manželkou a aj švagrom, takže spoločne sme prišli všetci. Čo ste všetko absolvovali a aké dojmy si odnášate? Tak zatiaľ sme absolvovali prehliadku závodu, tak veľmi pekné a snažím sa samozrejme so synom nejakým spôsobom sa tu zabaviť, no ale tak je to neposledné dieťa, takže o to je to v úvodzovkách jednoduchšie. Môžete sa pozrieť. A čo najviac sa ti tak zapáčilo? Asi toto. Bola som na tých motorkách, potom som bola tu a potom na tých detských hrách. Ako sa ti páči? Dobre. Je tu fajn zábava? Určite. No, asi tam na tí maškary, áno, tam pôjdeme ešte a uvidíme, no. No a čo vy, deti, skúsite sa niektorú z atrakcií, zabaviť sa, zahrať sa? Áno. A čo ťa tak najviac láka? Na čo pôjdeš vyskúšať? Na malovanie. Kolo. To tam. Kolo? Áno. Kolo? Áno. Len tak sa pozrieť na deň otvorených dverí, pretože som tu zamestnaná a rodine ukázať, ako vyzerá náš podnik, ktorý ma zamestnáva. Aké teda dojmy si odnášajú rodiny príslušníci? Myslím, že pozitívne. Mali sa vyhral na skákacích atrakciách a na trampolínach, takže fajn. Oficiálna časť programu Oslav jubilea začala v odpoludňajších hodinách krajaním narodeninovej torty a vyvrcholila večernými príhovormi predstaviteľov spoločnosti na hlavnom pódiu. Riaditeľ Eisman Automotive Slovensko Klaus Beš privítal návštevníkov i pozvaných hostí, ku ktorým patrili poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a primátor Holíča Zdenko Čambal. Najvyšší predstaviteľ mesta v príhovore okrem iného ocenil skutočnosť, že Eisman Automotive Slovensko patrí k najstabilnejším a s počtom okolo 1300 zamestnancov aj k najväčším zamestnávateľom v Holíči. Es freut mich sehr. Ich bin ja ganz stolz, dass ich in einem Familienunternehmen arbeite. Som veľmi rád, že môžem pracovať v tomto rodinnom podniku, že je to stabilný podnik, úžasný podnik. Vôbec ten najnapínavejší moment v každom závode je vôbec rozbehnúť výrobu, rozbehnúť projekty, zamestnať ľudí a dať im prácu. A to všetko sa, podľa slov riaditeľa Klausa Beša, tu v Holíči pred 15 rokmi podarilo. K blahopraniam primátora Zdenka Čambala, jubilujúcej spoločnosti, sa pridal aj ďalší z prítomných hostí.
najmä veľa úspechov firme Iceman Automotive Slovensko prišiel zaželať a odovzdať originálny darček od zakladateľa a majiteľa spoločnosti Jurgena Icemana, jeho rodiny i vedenia, jeden z jeho členov Norman Willich. Also wir als Iceman Gruppe, wir haben momentan sehr viele an. Takže budúcnosť holiča je veľmi pozitívna, máme veľa dopyt, veľa ponúk na prácu a je to veľmi pozitívne, veľmi dobré. Takže želáme si viacej spojenia s produktom, s firmou, s výrobou, s ľuďmi. Jednoducho, aby to spolu všetko konsolidovalo a spájali sme ľudí, prácu, produkty. A sme veľmi hrdí na naše produkty. Gemeinsam verbessern wir als Management und unsere Mitarbeiter. Oficiálnu časť vystriedalo vyhlásenie výsledkov súťaže vo varení guláša a žrebovanie tomboli. Tí, ktorým šťastie prijalo najviac, si odnesli hodnotné vecné ceny. V nasledujúcich chvíľach, ale aj počas celého dňa, v dobrej nálade hrala a spievala hudobná skupina Silver Strings a žiaci Holíckej základnej umeleckej školy. Večer prilákali návštevníkov vystúpenia skupín Ego a Polemik. Po slávnostnom ohňostroji vyvrcholili oslavy jubilea diskotékou, o ktorú sa postaral DJ Lucky Boy.